Kontrola tovaru v Číne a Ázii. Pripravili sme si pre vás novinku týkajúcu sa kontrol vášho tovaru v Číne alebo v Ázii. Nakoľko naši klienti najčastejšie dovážajú práve z tohto regiónu, pripravili sme si pre vás vlastne službu kontroly tovaru po prípade nákladok priamo u vášho výrobcu. Máte tak možnosť dať si skontrolovať parametre zásielky, či už je to nejaký stroj a jeho funkčnosť, po prípade iný tovar a jeho špecifikácie ešte pred naložením tovaru. Po prípade, ak si chcete byť istí, že všetko sa naloží tak ako má, vieme skontrolovať priamo aj nákladku. Náš špecializovaný kontrolór strávi celý deň pri vašom tovare, aby zabezpečil, že všetko dostanete tak, ako ste si objednali. Report z vašej kontroly dostávate od nás už druhý pracovný deň. Ponúkame 3 typy kontrol. V rámci kontroly továrne náš kontrolór navštívi továreň, v ktorej plánujete vyrábať váš tovar a skontroluje, či všetko tam funguje tak, ako by malo. Kontrola tovaru je kontrola, ktorá sa robí po vyrobení konkrétneho tovaru. Pre každú komoditu máme checklist, kde máme nejaké základné indikátory, ktoré treba skontrolovať, ale samozrejme je priestor aj na vaše požiadavky a na to, na čo sa má kontrolór sústrediť. V prípade strojov a technológií sa kontroluje funkčnosť, presnosť, detaily. V prípade iných tovarov, ako napríklad textil, sa kontroluje kvalita tovaru, množstvo, farba alebo aj indikátory, či látka nepúšťa farbu a podobne. V rámci kontroly nákladky náš kontrolór zabezpečí a skontroluje, aby všetko bolo naložené tak, ako máte určené na vašom baliacom liste alebo na vašej objednávke. Teda či sedí počet kusov, balení a podobne. Pre podrobnosti ohľadom tejto služby nás neváhajte kontaktovať.